Ahojte, máme tu nové pokračovanie z hry Simpt MHD od českého autora. A dnes som sa rozhodol, že proste jedeme autobusom, trolejbus, tramvaj si necháme zase na budúce. Ja už tu mám nejakú linku vybratú, že ktorá by sa mi páčila. Máme si ihneď, že chceme odísť, nech nemusíme čakať. Bol veľký update, ktorý pridal okrem iného aj podporu volantu, čo je pre mňa celkom pozitívne. Takže aj keď to bindovanie nefunguje mi tam štvorosmerný kríž. Autobus si dáme, ktorý sa mi to tak ľúbil, ostravský, jasné. Dáme štart a pridal podporu volantu, čo je super. Problém je, že pohľad z kabíny nie je práve najlepší, takže to budem ovládať zvonka, čo zase nie je úplne ideálne, ale tak nejak sa s tým pobijeme. Mne sa tá hra páči, na to, že to je výtvor jedného človeka, tak za mňa palec hore určite. Nie je to platené, zlatú verziu som si kúpil, nedostal som ju, takže je to všetko len moje presvedčenie. Každopádne vľavo dole vidíte to, jak šlapem pedálmi, keď to ide hore, ten červený, ten zelený nefunguje, kvôli tomu, že Simpt podporuje len nastavenie kombinovaný pedál. Proste to je to, že ide do plusu a do minusu jedna hodnota, čiže keď pôjde to červené na max, tak to je plyn, na max dole, teda na minimum, tak to je brzda. V strede je to nezošlapnuté, plus poloha volantu. Každopádne ja si zapnem toto, takto, naštartujeme. Budem sa riadiť podľa tutoriálu a R-ko, aby som to nepokazil. Takže máme ostravský autobus. What the? Prečo máme oranžové dvere? Ostravčania? Také niečo? Neviem, jak sa to skloňuje. Však to už mám tutoriál za sebou. Mi napíšte, že či máte v autobusoch oranžové dvere a ak áno, rád by som vedel dôvod, ak ho vôbec viete. Každopádne ideme si na prvú zastávku. Problém v tejto hre je, buď som si to ja nevšimol, ale skrátka hra sa odohráva v reálnom čase. Jak sa otvárajú dvere? Takto. Hra sa odohráva v reálnom čase, čiže 7:45. A tak to znamená, že aj v hre je 7:45. Takže pre mňa nevýhoda, pretože teraz tu máme noc. Problém je, že dá sa to ovládať aj z interiéru. Problém je, že neviem si to viacej oddialiť. Viem sa tu obzrieť nejak. Ten interiér potrebuje ešte proste doladiť určite. A ešte na tom kus práce na celej hre. Ale fakt na to, že to je práca jedného človeka, tak wow. Ja som z toho dosť mimo. I keď áno, Beníš bol práca jedného človeka, mašinky v úvodzovkách sú prácou jedného človeka. Ale proste títo ľudia majú u mňa určite obdiv. Ja tu teraz čakám, lebo vľavo hore vidíte, že musím ešte 10 sekúnd počkať, než môžem odísť. A neviem, prečo sú už dvere za... Aha, predné sú otvorené. Lebo nikto nenastupoval, ja to už točím asi tretíkrát. Keďže v tejto hre neviem zaradiť spiatočku. Takže dúfajme, že ju nebudem musieť použiť, lebo ak hej, tak budem sa ju musieť naučiť, jak sa používa. Inak je to taká vecička na tejto zastávke, stanici, že pred sebou vidíme rampu. No, a tá rampa je neprujezná, takže si backspacom otvoríme menu, otvoriť objekt, tadá! Rampa hore. Problém je, že fakt tú kameru si nejak nastaviť je dosť veľký problém. Dáme smerovku doprava, pozrieme sa doleva, nič. Vlastne to doprava sa nemusí byť, až na to, že červená, ale v pohode. Ty vole, JC. A jedeme. Počkaj, teraz potrebujeme ísť doprava, alebo rovno? Asi doprava. Smerovku doprava, tak idem ešte doprava. Dúfam, že nejdem blbo. Tak, smerovku vypneme. Jo, idem správne.
Ako vravím, problém, že natáčam to večer, čiže večer sa to aj odohráva, je tu tma a nie je to až tak všetko vidieť. Mesto sa rozrastá postupne, cez Vianoce tu bola... Cez Vianoce tu bola adventná linka, alebo vianočná adventná linka asi, špeciálna linka tu jazdila. Ty brďo, jak to mám odvytočiť? Poď na pohodku, že si to zvládne. Smerovky sa automaticky vypínajú len dosť neskoro. Ak cestujúcim vadí prudké brždenie, ty vole, v ďalšej hre, ktorej to vadí. Takže otvoríme dvere, nahlásime zastávku. Všetci nastúpili. A ručnú, keďže parkovacú som si asi odbindoval. Au. Aby som sa po správnosti pozrieť do späťáku, ale ten nemám nabindovaný. Skúsime dať... Á, prišli zastávka. Fibichová. Fibichová. Že idem na Fibichovú. Stop. Moc rýchlo idem, sakra. Pomaličky, zabrzdíme. A inak niekde som čítal, možno aj v komentári mi to niekto hovoril, že je príprave... Otvor. Prechod na iný engine. Myslím, že na fore som to čítal, kde. Či kde? Nahlasíš to? Ďakujem. Čo by mohlo dosť tejto hre pomôcť, tak uvidíme. Lebo táto hra, že už je tu dosť proste narazili na obmedzenie engineu, alebo také niečo. Neviem, kopce sa tu nedajú dať, alebo... Neviem, nechcem ako zavádzať, ale mi sa zdá, že také... Zatvor... Ručnú... Smerovka... A jedeme! Tak, nahlásime. Jaká? Jezerka? Zastávka na znamení. Á, malý semaforik nám ukazuje... Že môžeme ísť. Tak, super. 70, tak jedeme. Poriadne tomu vytneme. Neviem, ako funguje zastávka na znamení. Ale dole mi ukazuje stop, takže asi predpokladám, že to niekto stlačil. A... Opatrne brzdíme. No, mohlo to byť lepší. No, ty vole, kvôli jednému človeku, choď do prdele. Vole, blbečku. Netuším, jaká, lebo... Zas ďalšia. Ty vole, niekto je toľko. A myslím, že to bola 70, že? Ďakujeme. Tlačítko stop, chcel by som ho vidieť, jak vyzerá. Aha, počkaj, nikto nestlača? Nikto nestlača? Čaká niekto? Nečaká, jedeme dál. Oh. Sakra, čože, cestujúci si vadí? Netuším, či mám ísť rovno, či doleva. Či doprava teda. Dobre, tak uznalo to, že som nemusel zastavovať, lebo nikto neukázal, takže paráda, zastavky na znamení tu fungujú. Čo je... Ty vole, strašne debilne sú tie zákruty, ako si myslím. Keď možno, kebyže to je iný pohľad interiéru, to bolo fajn. A jedeme dál. Neviem, kde, pokiaľ je 70, ale už tam máme zastavku, takže už to nebudeme riešiť. Máme 38 sekúnd, nebrzdím prudko. Máme si smerovku. Dobre, nezaziapalo. Brzdil som na max. Skoro. Snažil som sa tak decentne. Čo je? Otváraj. Ty vole, ja som im to zavrel pred nosom. Sorry, hoši. Lidičky. Za mňa by bol úplne super autobus, ak si myslím. Jo. Ježiši, makaj, ty vole. Makaj, nemám celý deň. Som ho chcel privrať. Aha, ručná. Musím si to inak prebindovať.
A ideme ďal? Teraz kam? Nahlasíme. Dáme hlásení. Tak. Aj, jej, tam bol iný hlas. To už bolo dodabovávané. Ty brďo, kde mám ísť? A to je jedno, už som tam vliezol. Hlavne nenabúrať, aby som nemusel cúvať. 45 ľudí ide v autobuse so mnou. 45 ľudí riskuje svoj život, pretože si nastúpili ku mne do autobusu. Počkaj, 50. Ježiši, brzdí to. Strašne malý tachometer. Musím si zvýšiť rozlíšenie, potom to bude za škaredé. Nevadí. Musím aj niečo vymyslieť. A jas. Čak to nebrzdil prudko. No tak. Takto. Takto. A jedeme. Antonína Barcella. Ako páči sa mi to. Fakt tá hra sa mi páči. A prečo nie? Podpora volantu, fajn. Možno prechod budúcnosti na nový engine. Môže byť super. I keď môže to byť aj super, môže to byť aj zlé. Ale keď autor už narazil na limity a tohto aktuálneho engineu, tak si myslím, že už asi nie je moc na výber. Ty brďo, koľko aut ide. Za tým modrým sa tam obchám. Poď. Jeď. Nefunguje mi ani klaxon. Sakra. Jedu. Tak. A zastávka. A úprimne netuším, koľko zastávok ešte mi zostáva. Tak, zastavíme. Ručku. Otvorí dvere. Tududit. A budete to budeme musieť natáčať cez deň. Je to také zaujímavejšie cez deň, jak v noci. Aha, najprv dole dvere. Odbrzdiť. Smerovka. Slnečnicová. Alebo slečinko? Slne. Ty vole, slne. Ty vole, ne. Čo hovoríš? Áno, dneska mi šibe. Troška mi šibe. Hovorím možno tichšie, ale to je v pohode. A zatiaľ sme nemali ani jednu búračku, i keď je pravda, že to točím na tretíkrát. Lebo viem, že tá búračka znamená koniec videa. A ja by som chcel veľmi rád dojazdiť. Aspoň jedenkrát. Bez nehody. Ja si to budem musieť prebindovať, lebo prehmatávam tu volant. Jedeme. Hřbitov. Ne, teda u Hřbitova. Blé. Ako príjemný hlas má tá slečna, alebo pani, možno. Neviem, koľkátka tam bola. Ale mám pocit, že idem aj tak rýchlo. Ale dúfam, že pokuty tu nie sú. Jo, nie jedno, či hra podporuje volant, alebo nie, aj tak jazdíme k hulvát. Zatiaľ nikto nechce vystupovať, takže super, ušetríme čas. A... Není tam nikto? Čus! Dobre, ty vole. Neskoro to prehadzuje. Ten waypoint podľa mňa už by to mohlo pred zastávkou ukazovať smer k ďalšej zastávke. A tu mi to príde také... Proste nikde nič. Prázdne. A ideme Kvasnov náves. Hlásevní. Ty vole, Kvasnov náves? Okej, prečo ne? To sme v obci. My sme išli asi mimo obce. Nice. Tak preto to bolo prázdne. Prečo nie? Tak to akceptujem. Tak, toto, bim. Meškáme, jedeme, nezdržujem, odbrzdiť to. Nemáme čas.
Jeden dál. Pošta. Aha, pošta. Vpravo, pošta. Aha, blbeček. No veď za to. Dosť nahusto sú tie zastávky, inak 49 ľudí, 48? 48. Kde si nevidí. Kde si je slepý. Hustý! Hustý vlak! Ty vole, mne to je uprdele, že... Wow! Otvor, otvor! Otvor! Otvor tie tvare! Ty vole, no. Ja som to zabugoval. Dobre, už jedeme. Aha. Wow, hustý. Hustý. Wow, rampy. Teda rampy bez ramp. Ale wow. Takže máme to aj vláčik. Pekne, som rád, že som si vybral túto linku. A super. Prečo ne? Ako sú to fakt drobnosti, ktoré ma potešia. Polná cesta napríklad. Prečo by sme nešli cez polnú cestu, keď môžeme? Aha, asi nemôžeme ísť dlho. No tak nic. Tak sa vrátime. Hlavne nenabúrať. A jedem, sme mimo mesta. Mimo obce. Takže môžeme tomu poriadne vyťať. Kde je tá zastávka? Nemal som tam zabočiť. Dúfam, že ne, lebo nevyzeralo to ako cesta. Ulice prázdne, čo je 8 hodín, čiže v pohode. Ale tu sa mi to už nepáči, táto zastávka. Nie, ešte ďalej, tam to ide. No nevím. Ne, na polnú by nás to neposlalo. Ne, dobre. Dobre, nice, sme dobre. Dobre. Aby som spomalil, lebo ty kokos dobré, dobré esíčkové cesty. A jedeme. Rovinka. Jak ten klaxon. To bolo pod háčkom, že? Sorry. 46 cestujúcich, nestratil som nejakých. 2 minúty. O dolný. Abo. Už som podal hlasenie. Doliny. Takže to je dlhá trasa pred nami. Bezostávková. Pekne. To beru, jedeme na plné, ideme nejakých 85 asi, čo je super, si myslím. Pre mňa podľa mňa ten autobus vytiahne stovku, len je tu nejaký limiter zaujímavý, čo sa mi nepáči, nie som rád obmedzovaný. Mne sa nepáči hlavne tá šípka, jak sa dementne otočila. A to je ďalšia zastávka. Prečo mám pocit, že som mal odbočiť a zase som zablúdil? Ale cesta vede niekam, stále. Takže nádej tu je a nádej zomiera posledná, ako sa hovorí v nejakom filme, alebo možno ani nie vo filme, ale neviem, ty vole, ja sa čudujem, že už dokážem tu 18 minút kecať. Prečo nie? Takže ideme na tú. No, vyzerá, že ideme dobre, troška si to hodíme, na sere, že teda hnevá. Že mám pocit, že tu je všade stále plná čiara. Nie, nie, len v zákrutách. Tak som, ale ten, to fakt je ten autobus taký veľký na ceste. Nemal by byť troška menší, alebo čiary väčšie? Asi nie. I keď o kúsok možno... Vák! Váčík! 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 Aplikátu! Hustý! Tak nič som nevidel, dobre. Jedeme dál. Aj tak mám blbý pocit, že som zabudol odbočiť. Ja som mal ísť na tú polnú cestu. Chcelo by to tu normálne klasickú digitálnu GPS-ku, lebo hlavne mám 16 sekúnd do cieľa. A evidentne, že si znova nedojazdí linku. Sakra. Ty vole, ten nejaký rýchly. Hej, stoj, kľuku. Počkaj, ja chcem zraziť. Ne, tak ne. Hojší, 46 lidí. Berte to ako únos. Proste už vás nikam nevrátim. Nikomu. Proste budem pýtať za vás u výkupné 46 krát.
10 tisíc napríklad, to by som si, jo, 10 tisíc, to by mohli schváliť pôžičky, keby tak, jo, to by bolo fajn, jo, idú do toho. Takže domu nejdete a zostanete stále so mnou a niekde to potrebujeme schovať, ten autobus, len kde? Netuším. Niekde si nájdeme nejaký flek. Asi sme v obci. Nevadí, my sme únoscovia. Oh, sorry. Sorry, kuku. Jo, tu nás nikto nebude hľadať. Tak, schováme sa sem. Aha, tu je, opsa. Drkol som. Tak. Tak. Bingo. Tak, a sme schovaní. Tak, vypol som motor, možno. Ne, naštartoval som ho. Dobre, už som sa... Tak, motor vypnutý. A, ticho. Takže, ideme teraz, žiadaj výkupné. A to by bolo koniec tohto videa. Ja vám ďakujem za pozretie. Určite komentujte, lajkujte, zdieľajte. A určite ostraváci mi napíšte, či máte oranžové dvere na autobusoch. Majte sa krásne a čau čau.